Milí diváci, srdečne vás pozdravujem z vydavateľstva a internetového obchodu Zachy.sk. Moje meno je Martina Bednáriková a som veľmi rada, že vám dnes môžem predstaviť našu autorku Janku Klieštikovú. Dobrý deň. Dobrý deň, zdravím aj divákov. Teším sa, že sa takto môžeme stretnúť a že vám teda našu autorku Janku môžem takto predstaviť. Ja by som hneď na začiatok sa pýtala niečo o vás, aby ste povedali našim divákom vlastne, odkiaľ pochádzate, ako ste sa ocitla medzi autormi v Zachy.sk a možno taký nejaký krátky prierez životom, že kto ste a tak ďalej. Ako som sa ocitla v Zachy.sk, čistá jasná. Ale aby som začala od začiatku, narodila som sa v Pardubiciach v Českej republike. Pán mi dal dobrých rodičov a jednu veľmi šikovnú mladšiu sestru. Rodičia boli štátni zamestnanci, takže vlastne preto sme sa presťahovali do Čiech. Maminka učila cudzí jazyky a hudbu, ocko bol vojenským tom a preto sme žili v Pardubiciach, tam mal letu. No a snažili sa, ako v tom čase mohli, odovzdávať nám vieru. Pamätám si taký ten dojem z nášho farského kostola ako dieťa. Bol to farský kostol svätého Bartolomeja v Pardubiciach, kde som bola aj krstená. Boli to tmavé steny, studené priestory, 5 babičiek roztrúsených v laviciach, no nič z toho, čo by dve malé deti oslovilo. Preto, keď nás rodičia posielali na omšu, tak sme rýchlo zistili, že nedaleko v tom čase sa koná a prevádzkuje kino Kaviareň. A volili sme skôr v kostole byť pri rozprávke a pri zmrzline. Neskôr už teda aj s vedomím rodičov, ktorí na nás nerobili nátlak. No. Keď som bola v 6. triede, tak naša rodina sa presťahovala na Slovensko, do Zolky na Kysuciach, odkiaľ pochádzala moja maminka. No a vďaka nej, vďaka mojej tete a vďaka spoločku mladých ľudí som získala osobnú vieru, a dostala milosť osobnej konverzie. Potom som sa angažovala vo farnosti pri práci s deťmi a s mladými ľuďmi. V Turzovke som vychodila základnú školu, teda od 6. triedy od 7. triedy až do 8. Potom som išla na gymnázium, tiež v Turzovke. Neskôr som študovala na vysokej škole Univerzite Mateja Bela Banskej Bystrici odbor učiteľstvo 1. stupňa základných škôl a neskôr na tej istej škole som absolvovala rigorózne štúdium. Istý čas som učila, potom si ma našiel môj manžel terejší, Ľudko, a krátko po sobáši, ktorý bol v 98. roku, sme sa stali šťastnými rodičmi. A potom opakovane, dokopy 7-krát. Bola som síce 8-krát tehotná, ale z toho bolo 7 detičiek živonarodených. No a pri poslednej dcerke, Lucii, sme zažili taký 3,5-ročný boj o jej uzdravenie. A dosiahla plného zdravia až odchodom do neba. A vtedy mňa aj môjho manžela najviac podržala tá naša viera spoločne. Čo by som vám ešte povedala? No manžel je veľmi šikovný, nebojí sa víziev, je mi mnohom vzorom a spoločne máme kamenárskú firmu v Čerci. To je krásne. Možno mňa by tak zaujímalo, že ako ste sa dostali k písaniu a čo vás vlastne na tom písaní baví, lebo písanie nie je úplne jednoduchá činnosť, nie každý píše. Ja píšem veľmi často a čokoľvek. Aj ma volajú grafomanka. Ja mám totiž to pocit, že lepšie sa viem sústrediť a vnímať veci, pokiaľ mi najprv prejdú rukou. Písanie ma vie rýchlejšie vtiahnuť aj do modlitby a spoločenstva s Pánom, takže píšem aj denné zamyslenia nad evanjeliom. Písala som aj celý minulý rok tieto evanjeliové zamyslenia s pripojením citátov od Luizy Picarety a úspešne som nimi vyspamovala naše spoločenstvo aj mnohých našich priateľov. Potom písala som básničky do šuflíka, rozímania k ružencu, rozímania nad listami apoštola Pavla a podobne.
ono to vždy vystáva z nejakej potreby. Tak prioritne z tej mojej, ako som spomínala, ale niekedy aj z potreby okolia. Tak v podstate aj tie dve krížové cesty, ktoré som napísala a ktorými som sa takto ako si ocitla v Zachejovi, čo je mi veľkou cťou, tak vystali z potreby. Máme vo farnosti veľmi skvelých kňazov, ktorí veľmi záleží na spase ľudí, farníkov. A minulý rok poprosili naše spoločenstvo, aby viedlo jednu z krížových ciest pre farníkov v Čadci. No ja som žiadnu nenašla, žiadnu takú, ktorá by bola vhodná pre rodiny alebo pre naše spoločenstvo a rodiny vo farnosti. No a môj duchovný nemocničný kaplan, otec Juraj Jendrejovský, povedal, no tak nejakú napíš. A ja som mala toľko drzosti, že som napísala. No a tak dala som moju na schválenie a prešlo to jeho imprimátor. Tak mi povedal, reku, skús to aj ponúknuť. Možno by to oslovilo viacerých. A tak som sa vlastne dostala ku Zacheju. Zachej bol tak milý a zlatý, že túto krížovú cestu bol ochotný vydať vo svojej režii. Takže som nemala s ňou žiadne náklady, čo bolo pre mňa úžasné. A urobil to veľmi profesionálne, tak ako je Zachej zvyknutý. Takže to bola tá prvá krížová cesta a druhá vznikla úplne rovnakou potrebou. Áno, ja sa teda vrátim k tejto prvej. Tá vyšla teda minulý rok a obsahuje aj krásne ilustrácie vašej dcérky. A je teda farebná, je krásne vytlačená a naozaj v nej nájdú vlastne čitatelia krásne ilustrácie. Tak možno, keby ste nám o nej vlastne mohli niečo viac povedať. Spomínali ste, že teda vznikla z tejto potreby, že ste si napísala v podstate sama vlastnú krížovú cestu. Aj to teda odprosujúca krížová cesta rodičov. A je inšpirovaná vlastne videniami Božej služobnice Luisy Picaretti. Možno pre koho je teda určená, alebo že pre akých rodičov je určená? Ona tak vychádza z bežných situácií, ktoré v rodine prežívame a z tých bežných pohnutok, ktoré som vlastne aj ja mnohokrát prežila a v ktorých vieme byť krehkí. Tak na matkovú nestriednosť alebo neohľaduplnosť k druhým, workoholizmus alebo problémy s deťmi, choroba dieťaťa a podobne. Všetky tieto situácie sú tam a aj naše také tej krehké reakcie nie je veľmi sveté niekedy, naše to frflanie, naše obrávanie a naša nevôľa žiť tú Božiu vôľu. A za tú našu krehkosť tá krížová cesta chcela odprosiť nebeského Otca a ponúka mu Kristove zásluhy ako zadozučinenie za tieto naše pochybenia, za túto našu krehkosť a slabosť. Áno. A tento rok vyšla zase druhá krížová cesta odovzdanosti do Božej vôle, ktorá je taktiež inšpirovaná vlastne videniami Luisy Picaretti, Božej služobnice. A táto krížová cesta je teraz aktuálne top 1 v našom internetovom obchode, že najpredávanejší produkt. Blíži sa postné obdobie a ľudia hľadajú krížové cesty a práve táto je tá najobľúbenejšia. Tak môžete možno aj o nej spomenúť, že vlastne čo vás viedlo k napísaniu zase tejto a opäť v podstate inšpirovanou tým videniami Božej služobnice Luisy Picaretti. Čiže opäť sa dotýkame tej témy Božej vôle. Áno. Ja sa veľmi teším, že si našla svojich čitateľov. Ono to bolo vlastne aj tak odozdané Pánovi, že nech si Pán poslúži tými slovami. Ja sa necítim byť autorom tých slov len rukou a perom, ale veľmi ma to teší, že si ju ľudia čítajú a budem dúfať,
je aj ku pomoci. A vlastne vystala tiež z mojej osobnej potreby, aj z potreby farnosti. A nazerá nás z toho pohľadu, ako povedať, fiat na okolnosti života, tak ako Ježiš, ako Panna Mária, ako sa píše v písme, že ako zaprieť sa aj seba, vziať svoj kríž a nasledovať Pána. Čo sa nedá, zo svojej skúsenosti to viem, že je to veľmi ťažké svojou silou. A dar života v Božej vôli nám ponúka Božiu silu, Božiu pomoc. V podstate to, čo my sme kedysi volili urobiť sami a hľadať Božiu vôľu a namáhať sa, aby sme ju plnili, tak teraz je nám dané ako dar. Takže je to veľký bonus, celá táto mystika Luisy Picaretti pre mňa. A rada by som to vyjadrila v tej druhej krížovej ceste. Že tak ako Ježiš povedal fiat a áno, ako prijal ten kalich utrpenia, ako ho pil do dna pre nás, z lásky k nám, tak aj my sme volaní prijať akýkoľvek kalich je nám ponúkaný. Takže viem, že je to úžasné byť takto spojený s Kristom a je to veľká česť poznať ho a on sa nám vlastne túži dať spoznať ešte viac. A vďaka tejto mystike môžeme nahliadnúť priamo do srdca Ježiša, priamo do jeho úmyslov, priamo do života Najsvätejšej Trojice, do toho spoločenstva Najsvätejšej Trojice. Takže je to niečo, čo naozaj musí človeka presahovať. Je to niečo, čo nám pomáha žiť tie naše životy, lebo ťahať svoj kríž sám na tej ceste, ktorá je nám ponúkaná, je náročné. Ale Pán nám ponúka spolu s ním. Áno, presne tak. Mne sa na tejto krížovej ceste veľmi páči, že je tiež farebná a že taktiež obsahuje ilustrácie, tentoraz od ilustrátorky pani Andrej Gabošovej. A ja sa musím priznať, že mne sa najviac páči tá ilustrácia pri 4. zastavení, kedy sa Pán Ježiš stretáva so svojou matkou. Ja neviem to inak vyjadriť, iba ako, že táto ilustrácia ma chytá za srdce. To je skutočne niečo nádherné. Ako aj tie ostatné ilustrácie sú krásne, ale mňa osobne sa najviac dotýka táto. Tá Ježišova matka, ktorá vlastne drží si tými rukami svoje oči, no je to niečo neskutočné. Nakreslila to tak, že Andrejka Gabošová má taký talent urobiť z obrazu zastavenie. Že stačí sa pozrieť na ten obrázok a človek tam vidí hoci len náznakom, ale vidí tam hlbokú myšlienku. A sám ten obraz môže byť podnetom na rozjímanie bez priloženstva. Som vďačná Andrejke, že takto vlastne pozdvihla tú krížovú cestu a rada si tiež obrázky prezerám a rada nad nimi meditujem. Presne tak, hoci tam ten človek vidí len tú hlavu a tie ruky, tak hneď tam ako keby vníma aj všetky tie emócie za tým a všetku tú hĺbku, ktorú Panna Mária prežívala, je to naozaj nádherné. Ale ja by som sa ešte vrátila predsa len k tej Luise Picarette, či by ste mohli našim divákom tak nejak objasniť vašu cestu s ňou, že ako ste sa vlastne k tomu jej kvázi životu v Božej vôli dostala. Aha. Tiež veľkou náhodou a tiež to mal prsty trochu môj duchovný otec, pretože raz som mu položila tak 3 roky nazad otázku, ako ja spoznám, že žijem Božiu vôli. Ako ja spoznám, že to, čo konám, je Božej vôli. Podľa čoho? Podľa toho, že som v pokoji, keď niečo konám, alebo aké sú
znaky toho. A on mi povedal len, ja ti niečo ohľadne toho pošlem. A poslal mi odkaz, link na stránku boživule.cz. Ja som si teda vo zvedavosti, hneď som si ju pozrela a videla som tam tie texty Luisy Picaretti a vravím si, toto nie je pre mňa to je také moc kučeravé, veľmi zaľúbené, to nie je moja mystika, to nie je môj štýl vyjadrovania. A dala som tomu asi minútu času, ako som to odložila. Ale keďže to bol môj duchovný a ja si ho veľmi vážim a jeho názor a jeho smerovanie mi je vzácne, tak som tomu dala ešte jednu šancu a zistila som, že práve v tom čase bežia videosemináre, ktoré vedie otec Jan Mach z Moravy. A boli celkom zaujímavé, pretože bola som zvedavá, tak som si ich pustila. Bežal už druhý vtedy, tak ja som si pustila prvý a ten stávajúci. A úplne drzo som sa im tam prihlásila na ten stávajúci, na ten, čo už prebiehal. Tak mi povedali, že asi to bude pre mňa ťažké, že to nebudem asi rozumieť, že oni už končia s tým seminárom. No ale ja som sa nedala odradiť a povedala som, ale ja už som si to vypočula, ja by som rada počúvala ďalej. No a začala som to hltať a zistila som, že ono to je veľmi hlboké a že to je vlastne nič iné, než rozšírenie Božieho slova. V podstate všetko podstatné, všetko dobré a všetko hodnotné, ktoré bolo napísané, je v Božom slove. Nikto nič iné nevymyslí. A toto, čo Luise bolo diktované Ježišom, tak to je len ako keby rozšírením Božieho slova. A mne to otvára písma. Takže ja som zistila, že ja z toho viem veľmi čerpať. No, potom som sa naozaj prihlásila na všetky tie zvyšné semináre. A aby som bola nútená čítať aj tie texty, ktoré pre mňa neboli úplne tým štýlom písané, ako ja zvyknem čítať, tak som sa im nahlásila, že viem korigovať. Oni to tak akurát prekladali z taliančiny pre súkromnú potrebu, pretože ešte sa čaká na kritickú verziu a títo spisy Luisy Picaretti, ktorých je 36, nemôžu byť ešte vydané, kým nevyjde kritická verzia. Všetko je to teraz v procese, takže nesmie sa prebiehať, ale pre takú súkromnú potrebu oni tam vlastne začali prekladať, aby si to vedeli čítať aspoň doma niektorí. No a mňa teda napadlo, že by som im to mohla korigovať do spisovnej slovenčiny, keďže prekladač to preložil tak kostrbato. A ja som sa vlastne týmto nanominovala na povinné čítanie Picaretti. A vlastne vďaka tomu som veľa sa naučila. Tým poznaním človek rastie v čomkoľvek. Pokiaľ to nepoznáme, nemôžeme to milovať. Takže áno, najskôr som spoznávala vďaka týmto spisom a čoraz viac som si tú mystiku zamilovala. To je úžasné. Ešte by som sa možno spýtala, že ako vám to možno pomáha v takom bežnom kresťanskom živote, bežnom živote matky, manželky, predsa len človek v tých ako keby denných starostiach. Ako to tak vy prežívate? Je to také uľahčenie veľké. Pre mňa je to nesmierny dar. Ja si uvedomujem, že je to dar a že je to milosť, pretože človek cíti proste také zjednotenie s Pánom. A keď začne ten deň tým, že odovzdám ten malý kamienok svoj vôle do Božích rúk výmenou za život v jeho vôli, to je taká nerovná výmena, jednostranne výhodná, tak ten deň nemôže byť zlý. A ja sa snažím si počas dňa častejšie uvedomovať, že to nie je môj život, že to je život Boha vo mne. Moja známa, ktorá nedávno so mnou rozprávala, a my máme také dlhé rozpravy, veľmi hlboké, ona je hľadajúca.
pokrstená, ale nepraktizujúca, povedala raz a veľmi nedávno takúto vetu, že vieš, toto naše telo, to je len taký obal a mal by byť plný Boha. Čo povieš? Ja som zostala úplne v nemom úžase, že ty si jednou vetou povedala úplnú podstatu, že ani netušíš, akú pravdu si ty povedala. Áno, že my sme nástrojom Boha, my sme ten obal, ktorý by mal byť plný Boha. A vlastne žijeme predložený Ježišov život. Je to čest, je to výsada. A je to radosť. Keď vlastne všetko vopred zverím Pánovi, tak strašne veľa tých zviazaností, ktoré ma niekedy držali, ma opustí. Som slobodná. To je úžasné. Tak k tomu pozývam aj našich divákov, možno aj prostredníctvom vašich krížových ciest, ktoré si môžu teda zakúpiť na našom e-shope. Ale ako takú poslednú otázku na záver by som sa vás pýtala, že čo plánujete do budúcnosti? Možno nejaké ďalšie krížové cesty alebo možno nejaké ďalšie dielko, opäť inšpirované videniami Luisami Picaretti. Je niečo, na čo sa môžeme tešiť? Jo, môj zlatý, ja neplánujem. Naozaj neplánujem. Ja bude nejaká potreba, určite rada niečo napíšem, ale zatiaľ naozaj nemám v pláne nič. Ale ako som povedala, píšem non-stop a kadečo. Áno, tak sa opäť tešíme, že možno zase o rok sa tu stretneme a zase možno s nejakým ďalším dielkom od vás. Tak sa na to budem tešiť. Tak vám ďakujem veľmi pekne za váš čas. Ďakujem veľmi pekne za váš čas, že ste si našli pre nás, že ste nám dovolili nahliadnúť do toho vášho života, či už autorského, ale aj takého bežného, každodenného. Tešíme sa z toho veľmi. Ja sa teším z tohto rozhovoru. A prajem nám všetkým, mne aj vám, aby sme sa stávali ľuďmi, ktorí sa životom Božej vôli sami stávajú takým živým evanjeliom. Tak, na toto už len amen. Tak vám ďakujem veľmi pekne a prajem vám ešte krásny deň. Vám, pani Klieštiková, i našim divákom. Ďakujem. Aj ja vám prajem pekný deň a požehnanie. Tak, do počutia. Do počutia a vďaka za vašu prácu.